Toho času, keď Hospodin Boh učinil zem a nebo, a nebolo ešte nejakého polného krovia na zemi a nejaká polná bylina nerástla, pretože Hospodin Boh nedal dažďa na zem a nebolo ani človeka, aby obrábal pôdu, len spodná voda vystupovala zo zeme a zavlažovala celý povrch pôdy. Vtedy Hospodin Boh stvárnil človeka z prachu zeme a vdýchol mu do nozdier dých života, tak sa človek stal živou bytosťou. Potom Hospodin Boh vysadil na východe záhradu v Édene a postavil tam človeka, ktorého utvoril. Hospodin Boh dal zo zeme výraz všelijakým stromom, lákavým na pohľad a dobrým na jedenie, aj stromu života uprostred záhrady, aj stromu poznania dobra a zla. Z Édenu vytekala rieka, aby zavlažovala záhradu a odtiaľ sa rozdeľovala na 4 ramená. Meno jedného je Píšón, ono tečie okolo celej krajiny Chavíla, kde sa nachádza zlato. Zlato z onej krajiny je vzácne, tam sa nachádza aj bdéliová živica a drahokam Onyx. Druhá rieka sa menuje Gíchón, tá tečie okolo krajiny Kúš. Tretia rieka sa menuje Chiddekela, tá tečie východne od Asýrie. Štvrtá rieka je Eufrat. Hospodin Boh pojal človeka a umiestnil ho v záhrade Éden, aby ju obrábal a strážil. Potom Hospodin Boh rozkázal človeku: zo všetkých stromov záhrady smieš jesť, ale zo stromu poznania dobra a zla nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomrieš.